V tomto vydaní noviniek sociálnej poisťovne budete počuť. Exekučné zrážky klesli 19 000 dôchodcom. Rodičia predškolákov môžu stále využiť prázdninové ošetrovné. Na podanie vyhlásenia k rodičovskému dôchodku je čas do konca augusta. Podmienky pre jednorazový výber z druhého piliera sa v budúcom roku nezmenia. Pripomíname sa ZČO, že odvody v novej výške je potrebné uhradiť do 8. augusta. Horúce letné dni vám v tejto chvíli tak trochu schladíme všetkými povinnosťami aj novinkami zo sociálnej poisťovne. Toto vydanie má dátum 1. august 2024. Pozdravuje vás z neho Martin Kontúr. V sociálnej poisťovni sme prepočítali poberateľom dôchodkov, ktorí zároveň čelia exekúcii, ich exekučné zrážky. Súvisí to so zvýšením životného minima od 1. júla tohto roka. To narástlo z 268,88 eur na 273,99 eur. Keďže životné minimum narástlo, automaticky sa zvýšila suma, na ktorú exekútor nesmie siahnuť a musí poberateľovi ostať. O týchto zmenách sme aj tento rok informovali každého dotknutého poberateľa dôchodku písomnou informáciou, a to v priebehu júla. Jej súčasťou bol aj predpokladaný dátum ukončenia exekučných zrážok z dôchodku. Pretože sa exekučné zrážky v novej sume vykonali už v júli 2024, nevznikla tak navyše zrazená suma, ktorá bola v ostatných rokoch poberateľom dôchodkov vyplatená v augustovom výplatnom termíne. Všetko sme teda vybavili v júli. Počet poberateľov s exekučnou zrážkou bol k 30. júnu tohto roka 19 911. Pre porovnanie v polovici roka 2020 ich bolo takmer 34 500. Ak vás táto téma zaujíma ešte viac, užitočné linky nájdete v popise tejto epizódy. Už viac nie je potrebné oznamovať nám výšku vášho dôchodku pre potreby výpočtu vášho 13. dôchodku. V minulých rokoch, keď boli sumy 13. dôchodku tak povediac plávajúce, bolo potrebné oznamovať nám sumy dôchodkov zo zahraničia vždy do konca augusta. Táto povinnosť v súčasnosti odpadla, keďže úrovne 13. dôchodkov boli plošne stanovené. Ak sa chystáte do dôchodku na budúci rok a zvažujete aj jednorazový výber vašich úspor z druhého piliera, toto je informácia pre vás. Podmienky výplaty starobného dôchodku z druhého piliera v roku 2025 zostávajú rovnaké ako doposiaľ. V prípade záujmu o výber celej výšky nasporených príspevkov tak bude možné využiť túto formu aj pri žiadosti spísanej v roku 2025. A to pri splnení podmienky referenčnej sumy platnej v danom kalendárnom roku. Výšky referenčných sum nájdete prostredníctvom linku v popise tejto epizódy. Referenčnú sumu pre rok 2025 zverejníme koncom tohto roka. Pracujúcim deťom poberateľov dôchodkov pripomíname, že lehota na podanie vyhlásenia na účely nároku na rodičovský dôchodok pre rok 2025 je do 31. augusta tohto roka. A to v prípade, ak si dieťa želá rodičovský dôchodok presmerovať na náhradného rodiča alebo ho svojmu biologickému rodičovi odoprieť. Dodám, že táto lehota sa vzťahuje na tých, ktorí tak neurobili do 31. augusta 2023. Pozor, ak dieťa súhlasí, aby jeho rodič dostával rodičovský dôchodok, nemusí urobiť nič. Priznáme a vyplácame ho automaticky. Rodičovský dôchodok v júni tohto roka dostalo za svoje pracujúce deti takmer 1 150 000 poberateľov. Po vyše roku platnosti povinného vstupu do druhého piliera máme pre vás zaujímavé štatistické čísla. Medzi tzv. Prvopoistencami evidujeme občanov zo 115 krajín. Spolu ich bolo takmer 103 000. Najväčšiu skupinu tvoria samozrejme našinci. Slovákov je viac ako 71%. Druhou najpočetnejšou skupinou sú občania Ukrajiny, ktorých je 14 166, teda takmer 14%. Nasledujú občania Maďarska 1,72%, ďalej Indie 1,39%, Moldavska 1,1% a Srbska 1,3%. Podiel ostatných krajín je menší ako 1%. Z celkového počtu povinných sporiteľov sa z druhého piliera rozhodlo vystúpiť 1949 prvopoistencov, z čoho 1823 boli občania Slovenskej republiky a 126 bolo cudzincov.
Aj v auguste platí, že ak sú materská škola alebo jasle zatvorené z rozhodnutia zriaďovateľa, je možné využiť a požiadať o dávku ošetrovné. Stále platí pravidlo, že jeden rodič môže na jedno dieťa požiadať o ošetrovné z tohto dôvodu počas prázdnin iba raz, a to maximálne na 14 kalendárnych dní. Ak máte dieťa na 1. stupni základnej školy, tento typ ošetrovného nemôžete využiť. Základná škola je totiž zatvorená počas prázdnin zo zákona, teda nie z rozhodnutia zriaďovateľa. Viac k tejto téme nájdete na našom webe. Užitočné linky pripájam v popise epizódy. Zo sociálnej poisťovne ešte odporúčame, skôr ako požiadate o dávku ošetrovné, preverte si, či u nás nemáte dlh vyšší ako 5 eur, a to v zozname dlžníkov na našom webe. Ak áno, najskôr uhráte dlh a až potom žiadajte o dávku z nemocenského poistenia. Živnostníkom a ostatným SZČO pripomíname, že nové výšky poistného za júl tohto roka je potrebné uhradiť najneskôr do 8. augusta. Nezabudnite si preto upraviť výšku platby alebo trvalého príkazu a tiež skontrolovať si správnosť variabilného symbolu. Aké vysoké sú vaše odvody, sme vám dali vedieť písomne v priebehu júla, a to za predpokladu, že ste daňové priznanie podávali k 31. marcu. Ak ste si to odložili do konca júna, výšku vašich nových odvodov vám dáme vedieť v priebehu októbra. Zmena výšky poistného sa týka viac ako 143 000 SZČO. Väčšina z nich, takmer 133 000, bude platiť minimálne poistné. Maximálne poistné sa týka 90 SZČO. Viac info nájdete cez linky v popise tejto epizódy. V sociálnej poisťovni nedovolenkujeme a aj v týchto chvíľach robíme všetko preto, aby sa k vám dostali potrebné informácie včas a najmä v zrozumiteľnej forme. Sledujte naše sociálne siete a ak sa vám páči to, čo robíme, dajte o tomto podcaste vedieť aj vašim známym. Toto boli novinky sociálnej poisťovne s dátumom vydania 1. august 2024. Ešte stále pohodové leto vám z nich želá Martin Kontúr.